Rýchlosť, adrenalín, šport a zábava. Východoslovenská asická superliga. Ja pevne verím, že im bude šťastie napriať a že uvidíme parádny výkon. No ale už zo začiatku veľké problémy so zapájaním ľavej C-čky. Troška bude treba počasovať tú vodičku. Určite by som to nezdával a dotiahol by som to. Aj keď máme ešte jeden pokus. Je to 39-41. Ženy Kuková, ich druhý pokus z prvého kola 39-41. Vysokánsky čas, ktorý vylepšujeme. Aj oni potrebujú odbehnúť v prvom kole aj svoj druhý požiarny útok a budú musieť poriadne vyťahovať hadice, pretože sme ostali na základni. Čo sa to tam deje? Nemáme vodu v mašinke, ale zdá sa nám, že tie savice sú plné vody, tak nakoniec nie. Nalievanie nebolo dobré, nalievali sme tak, že sme vodičku nedostali do stroja, teda zle. Obrovská škoda pre Kukovú.